O čom je Veľký piatok, viete? No, Veľký piatok sa začína pred Veľkonocou, to je väčšinou to ako prípravy na Veľkú noc, ako výzdoby. A to je ten sviatok, ktorý sa už človek pripravuje na to obdobie a nakupuje hlavne pre tých šibačov. A hlavne to Jirko, nie sú hlavne tie veľkonočná výzdoba a to pečenie, varenie a tak. A viete, čo znamená ten sviatok? Čo sa stalo v minulosti? To si nespomeniem teraz na Veľkú noc. Čo sa týka kresťanstva? Nespomeniem si, viem, ale teraz si vôbec nespomeniem, neviem. Vôbec. Ukrižovanie Ježiša Krista. Ježiš, ďakujem. A ako vy trávite tento deň? Tak určite ako s prípravou a doma, s rodinou a tak. Aj dodržiavate nejaký pôst? Pôst? Ako kedy? Ale väčšinou, ako bývame s maminou, tak sa snažíme. Aj či na Veľkú noc, tak ako aj na Vianoce. Tie tradície určite. Ako tie batolatá, že človek si dá do vázy a kvetík, vajíčka, že si človek namaluje s deťmi. Tak niečo, hej. A obmedzujete sa aj v strave, že napríklad nejete mäso v ten deň? No, aj som porušila, ale väčšinou to porušuje. Málo kedy, že to dodržím. Veľmi málo kedy. Viete, o čom je Veľký piatok? Samozrejme. Ako trávite ten deň? Veľký piatok, vtedy je štátny sviatok, do kostola a doma väčšinou. Aj dodržujete pôst? Jasné. O čom je Veľký piatok, viete? Do kostola nechodím. No o čom by bol? Pôst. Veľkonočný pôst. A čo sa stalo v ten deň? Aký je to sviatok? Neviem. Ukrižovanie Ježiša Krista vám nič nehovorí? Ale áno, je to tam, patrí to medzi pobožnosti, ale vravím, nechodím do kostola, takže tieto pobožnosti neviem. Takže ani pôst nedodržujete v ten deň? Nie. Viete, o čom je Veľký piatok? No tak to je pôst, no to je taký cirkevný sviatok, aj keď sa už dneska tak nejako nedodržiava. Ja osobne ho dodržiavam, aj popolečnú stredu, aj Veľký piatok, ale... No. A čo sa stalo na Veľký piatok? No tak ukrižovali Krista Pána. A vy v tento sviatok, ako ho trávite, ako ten deň prežívate? No poviem, pečiem koláče. Pomaličky sa balím, lebo po Veľkej noci v útorok už idem do kúpeľov, to je už po vyše 20 rokov tak chodím, takže kedy padne Veľká noc, tak útorok po Veľkej noci odchádzam do kúpeľov. A vieš, o čom je Veľký piatok? Veľký piatok? Niečo s Veľkou nocou? No, s Veľkou nocou. Zhruba, že o čom je ten sviatok? No, tak to neviem. Viete, o čom je Veľký piatok? No, pôst, že je. Viem. A čo ten sviatok znamená? Čo sa stalo v minulosti? No, viete čo, my sa už ponáhľame, lebo máme túto malú. Už nebudem sa... Nie. Viete, o čom je Veľký piatok? Samozrejme, že viem, o čom je Veľký piatok. Však nás to, čo nevidie, čaká. Pôstny deň, okrem iného. A... V tom jeden významný cirkevný sviatok, samozrejme. Takže viete, aký viete, čo sa stalo? Samozrejme, že viem. Ja si myslím, že ja som absolvoval som všetky sviatosti, ako keď to mám takto povedať. A viem, o čom je Veľký piatok. Aj Biela sobota, aj vzkriesenie, aj samozrejme Veľkonočný pondelok. A ako trávite ten deň, ten Veľký piatok? Veľký piatok, no ja si myslím, že ako obyčajne, trošku by sme sa mohli v tomto pôstnom čase ozaj postiť, nie preto, že sú to tradície, alebo že sa to tak hovorí, ale vzhľadom k tomu, a ja sám osobne by som to viacej potreboval, jednoducho to tí starí ľudia nevymysľujú len tak. Určite to má ale nejaké rácio,
tým, že aspoň ten jeden mesiac sú ľudia, ktorí majú pôstny deň ešte aj teraz, že pijú len tekutiny a povedzme štvrtok alebo piatok nič nejedia. To je tzv. Ten očistný deň. Viete, o čom je Veľký piatok? No pôst nie. Čo sa stalo v minulosti? Aký je to sviatok? No kresťanský. A ako vy trávite ten deň? No postíme sa. Postíme sa. Viete, o čom je Veľký piatok? Nie, ale tuším. Povedzte mi. Tak je to kresťanský sviatok. Áno. Takže vy ako vôbec ho neuznávate? Uznávam. A ako ho trávite? To je dobrá otázka, ale neviem vám na ňu odpovedať. Dodržujete v ten deň pôst? Nie. Viete, o čom je Veľký piatok? Viem, je to kresťanský sviatok. Vlastne je to ukrižovanie Ježiša Krista. A ako vy trávite tento deň? Pracovne. Takže asi tak. Vždy? Každý rok? No, väčšinou, hej. A dodržujete aspoň pôst vtedy? Snažím sa dodržiavať, akože priznám sa, že na 90% sa mi to darí, ale niekedy občas zabudnem, raz za 5 rokov sa mi stane, že zabudnem. No. Veľký piatok je cirkevný sviatok. A vy tento sviatok ako trávite? Ako trávim? No, tak naša rodina je taká, my neprepadáme extra postu, ale post spočíva v niečom inom, ako v nejedení mesa alebo pití, takže takto. Viete, o čom je Veľký piatok? No, to neviem. Až tak. Tak aspoň, aký to je sviatok? No, Veľký piatok? No tak to sa mi vidí kresťanský, nie? No. A vy ako prežívate ten deň? No podľa toho, kde sa nachádzam, no. Ťažko povedať. Či klasicky ako každý iný? No tak väčšinou tak klasicky. Nedodržujete pôst? Pôst dodržiam. A od čoho sa postíte? Prosím? Od mesa sa postíte vtedy? Nie, vedím, meso nejem.